Hovädzí vývar, ale tak môže byť kombinovaný s dužinou tekvice, ako z toho, s tým útrom. Ono, keď sa urobí aj zvlášť bez toho hovädzieho mesa, tak ona chutí, tá polievka tiež ako hovädzia, má peknú žltú farbu. Tak na jej prípravu na 4 porcie tak potrebujeme tých 20 dekáv hovädzieho mesa, také výrezky, nie moc masné alebo šlachové, jednu cibuľu, 3 strúčiky cesnaku, trošku z feferónky, také 2-3 zrniečka nového a čierneho korenia, podľa toho, aká ešte plá feferónka, z malej tekvičky tú dužinu, takých 20 deka petržlenu, kalerábu, mrkvy. Trochu mrkvy som postruhala a malú papriku. Soľ a vegetu na dochutenie a petržlenu umieť. Tak si trošku opražíme to mesko. Dáme si tam studenú vodu. A necháme si ho trošku zvrieť. Na teflónovej panvici trošku mrkvy. Dáme si len takú malú trošku oleja, aby tá polievka nebola moc masná, alebo maslo. Tu mrkvu dávame tiež kvôli tej farbe. A medzi tým si pozrieme, aby nám tá polievočka ten vývar zvrhal, aby si z neho povyberáme tú penu. Keď si tú penu povyberáme, tak si potom tam dáme túto mrkvu a už všetky ostatné tieto suroviny. A na miernom plamení si to varíme. A teraz to necháme tak sprúčiať dnes, ako na tom najväčšom plamienku, a tak to dáme. Teraz nám to zvrelo, tak si to povyberáme, tú penu. A vrch toho masného, čo tak vyšlo. Teraz tam pridáme všetky tieto ostatné suroviny a na miernom plamení to varíme také 2 hodiny, aby sa nám zase nezakalil ten vývar. Ono je dobré, keď sa táto polievka skôr ráno postaví a potom, keď je aj uvarená, tak ten vývar sa ešte nechá tak trošku postať a on pekne usadne, ona je číra. Polievka sa nesolí, aby sa nezakalila, a varí sa len takto, na tom mierno, a dám tam ešte trošku podržané vedňaky. Si ho predsedíme. Nehala som si ho tak ustaliť. Zľahka si ho scedíme. No a potom už si uvaríme cestoviny, akejkoľvek chceme. Teraz si tú polievku dochutíme soľou, vegetou, latým čiernym korením a petržlanovou mňaťkou. Do toho vývaru som doliala trošku vody a teraz to ochutnám, ako to chutí. Na to ešte trochu soli. Trochu vegety a to je všetko. Teraz to vypnem a dám tam tú petržlanovú vňať. Hovädzia polievka s tekvicou, s tou dužinou.